alternatíva jedálnička ako dieta vlastne ku rysovačke, keď ideš rysovať. Ideálne ku tomuto jedálničku mať aj nejaký tréningový plán, ktorý je prakticky zameraný na rysovanie, nie na objem. Takže ako prvé tu máme hneď po zobudení vypiť 300 ml čistej vody, ako to je samozrejme pre úplne každého smrteľníka na tejto planete. A potom tu je vlastne jablčný ocot. Je to proste najlepšie trávenie a celkovo ti to prakticky lepšie ti to proste funguje v bruchu ďaká tomu, že to užiješ. Ako je to nič moc, chutí to hnusne, ale dá sa to. Prakticky to je len jedna lyžica. Dáš lyžicu toho octu a zapiješ to proste vodou. Dá sa to. Ja som to tak robil asi 3 mesiace v kuse a úplne bez problémov. Potom na raňajky užiješ 3 vajíčka, 2 vajíčka užiješ iba bielka, žltka dáš na bok a prakticky jedno vajíčko užiješ celé, aj so žltkom. A bez pečiva, žiadne pečivo. No, potom užiješ vitamín omega-3, multivitamín a vitamín D3. Ako desiatu dáš tuňak vo vlastnej šťave, žiaden olej, hej, len vo vlastnej šťave a 2-krát rýžový chlebík. Ideálne neužívať tu už to pečivo, ale ak teda strašne chceš nejaké to celozrnné pečivko, že proste bez toho to nevieš zjesť, tak polovička tej KSR-ky, no, nejako by mohla teoreticky byť. Obeď číslo 1. 150 g morčaciny, ideálne dusená na vode, nejaké korenie, nepreháňať to s korením, možno dať gyros, môže dať nejaké proste na mäso, to je hociaké, to je jedno, a takisto nepreháňať to ani so soľou. Potom tu máš vlastne 150 g batatov a vlastne to urobiť ideálne ako stejky, vieš, do truby. No a prakticky 100 až 150 g akékoľvek zeleniny. Môžeš si dať aj grillované, vieš, tak na stredačku raz dáš čerstvú zeleninku, raz dáš grillovanú. Už je na tebe. Po jedle užiješ vitamíny omega-3, multivitamín D3. Potom vlastne toto je jedlo vlastne pred tréningom. Zhruba po 45 až hodinke a pol, prakticky najskôr, aspoň dajme tomu po tej hodine, aby si išiel do fitka, ideálne tak hodinka a pol ísť po tomto jedle do fitka. A vlastne potom, keď prídeš, tak máš vlastne obed číslo 2, to je zhruba 30 až 45 minút po tréningu. Vlastne si dáš mletú hovedzinku, urobíš si to prakticky také placky a vysmažíš z jednej druhej strany, môžeš na kokosovom oleji alebo na masle, to je jedno. A ku tomu si spravíš 200 g ryže, ale už z vareného stavu. Ako olovrancia z kotič, 180 g, to máš prakticky jeden kotič. Ako večeru si dáš vlastne už iba proteín v forme kazeín. Vlastne to je proteín, ktorý ti pomaly prakticky ho telo rozklada v tele. No pomaly sa v tebe rozklada, čiže preto je ideálne ho dať v noci. Proste celú noc akoby prebiehajú tie procesy, ako majú. Potom hodinku po užití tohto proteínu si dáš vlastne magnézium a to je všetko. A ideš spať. No, čiže táto alternatíva obsahuje 162 g bielkovín, 107 g sacharidov, 41 g tukov a energetická hodnota je 1443 kalórií. Nie je to až tak nejak extra málo, človek by povedal, že to bude drsnejšie, ale nie je to až také drsné, ale je to proste zamerané hlavne na to, že ku tomuto jedálničku musíš mať proste tréningový plán zameraný na to rysovanie. Nie, že ty proste budeš doma sedieť na ryti a budeš čakať, že z tohto bude nejaký zázrak, hej. Proste k tomuto jedálničku je určite vhodné mať aj tréningový plán určený na v podstate to rysovanie. Akoby urobenie nejakej formy. No v podstate to je všetko.